Ahojte, vítam vás pri ďalšom pokračovaní videí z farmy Zelená ruža. Dnes sa nachádzame vo výbehu s kvesanskými ovečkami. Je to mini plemeno ovečky, takisto v podstate veľkostne veľmi podobné ako holandské mini kozičky, o ktorých sme sa bavili v minulej časti. Tieto ovečky v podstate potrebujú veľmi podobné podmienky ako holandské mini kozičky, ale teda môžeme si ich zhrnúť. Potrebujú k svojmu životu teda nejaký výbeh, aby mali pastvinu, zelené, hlavne teda trávu. Ďalej potrebujú mať neustále k dispozícii seno, čistú vodu a soľ. Netreba zabudnúť na to, že potrebujú k dispozícii aj soľ, pretože tá im dodáva dôležité minerály, ktoré potrebujú teda k svojmu životu. Teraz je obdobie, nachádzame sa teda na tejto farme v marci, takže teraz je obdobie, kedy sa začínajú rodiť aj tieto malé mini ovečky. Keď sa narodí malé jahňatko, necháme ho zatiaľ na nejaký týždeň zatvorené, lebo naozaj sú veľmi drobné, keďže dospelé ovečky dosahujú hmotnosť nejakých 10-12 kg dospelosti, čo je naozaj veľmi málo. Takže aj to jahňatko, keď sa narodí, tak je nejaké vo veľkosti králika a má okolo 70 dekov, takže naozaj veľmi malé. Mamina sa o ňo dokáže starať samozrejme sama, väčšinou bývajú pôrody veľmi bezproblémové, mliečko majú akurát tak, aby vychovali to jedno malé jahňatko, pretože tieto ovečky len veľmi výnimočne sa im narodia dve malé jahňatka, väčšinou naozaj len jedno. Mamina je veľmi starostlivá, jahňatka veľmi rýchlo rastú, čiže po nejakom týždni už môžu ísť von. Mimo to ich môžeme samozrejme cez deň púšťať aj tie ovečky, aby sa trošku napasli, alebo môžeme im nakosiť trávu. Ďalej im podávame na jar a na jeseň určite prípravok, odporúčam Helmigal. Je to prípravok na odčervenie, aby nemali teda nejaké problémy zdravotné tráviace a aby boli teda zdravé. Čo sa týka ešte nejakej úpravy ovečiek, tak ako pri kozičkách sme sa rozprávali, určite im treba občas obstrihať nechtiky, pás nechty, aby teda nemali nejaké prerastené, aby im zbytočne nespôsobovali problémy. A čo sa týka vlny, tak takisto je vhodné niekedy máji, júni ostrihať tú vlnu, aby im nebolo v lete nejak príliš teplo a tá vlna je väčšinou po zime aj dosť takom zúboženom stave, tak aby aj nejak vyzerali na oko. Inak sú tieto ovečky veľmi prítulné. Určite odporúčam aj k malým deťom, sú bezproblémové na chov, netrpia nejakými závažnými ochoreniami, dožívajú sa cirka nejakých 10 až 12 rokov, ovečka dokáže byť plodná 5 až 7 rokov, takže určite sa dožijete aj nejakých jahniatok, dočkate nejakých jahniatok a potom môžete ich buď chovať ďalej spolu, ale keď máte barančeka, tak samozrejme odporúčam tie ovečky, ak majú teda malé ovečky, dávať preč, aby teda nebola nejaká príbuzenská plemenitba. Aj v tomto videu by sme radi poďakovali partnerovi Najlekáreň EU za poskytnuté produkty. V tomto prípade nám dodávajú kamennú soľ, prípravky na odčervenie zvierat a rôzne vitaminové prípravky, takže ešte raz im za to veľmi pekne ďakujeme.